Čo ste pri druhej epizóde Let's Playu na hru Call of Duty 4 Modern Warfare. To načítavanie hry som radšej preskočil, lebo sme tu boli zase do jary. A dúfam, že to nebude sekať. A toto je druhá misia. Dnes by mali dať dlhší diel. 10 až 20 minút, no a to by bolo všetko, ideme do hrania. Let's go. Mám 7 FPS, ale dá sa to hrať. Už 10. Sweet news. To mi sa bude asi dosekať, lebo to je také čudné. Dúly. Dnes by malo byť ešte aj Samp and Gear Stunts. Ak to stihnem, to by sa malo renderovať, keď to dám 20 minút, tak neviem, 40 minút možno. Musia otvoriť. Dobre, vyčistím. Get over here. Check your corners. Lamps. Ulak. Dostávam. Good company. Neviem, napíšte mi, či si mám zapnúť zvuk, lebo sa mi to zle hrá, keď mám vypnuté zvuky, ale zase vám to možno je vadiť. Pokiaľ to bude dlhé ten diel, tak neviem, či stihnem ďalšiu sériu. Píče. Som to úplne jak lama, takže sorry. Dostávam. Jedka. Bruch.
húpe sa tá loď. Najlepšie je dávať knifom zblízka. Knife! Zas vedľa. Stand back. Pozor. You are hard. Docela sa mi to teraz laguje, takže ja zase hrám. Dúfam, že od ďalšej misie to prestane. Knife. Buchni. Bro, vedľa neho buchne granát a nič. Lamer. Hej, chytaj knife. Wow, to kto ma trafil. Tu sa zvyfelím, tak teraz budem už pekne nasraný. Mám, že ma zase nesejmu, lebo veľa. Fúk. What the hell. Musia otvoriť ten kontajner, asi tento. Roger did. Je to arabský. Bravo Sphinx. Niečo môžeme aj prekladať, ak chcete. Alright. Pohnite, máme málo času. Informáciu, ako ste na tom? Enemy aircraft. Akože tam nejaká druhá helikoptéra prišla a trafila nás. Na túto misiu mám docela rád, len s týmito lagmi. Niekedy sa stratnem v tých chodbách, lebo on je nejaký zranený, tak chlapci idú s karčmi do boku. Maxwell je aj futbalista asi. This is no copyright. Yeah. Come on, come on. Skoro ma trafil ten. Sledujte rúry. Where are you, hell? Where? Which? Kde šli? Shit. Neviem, kde šli. Keby sem. Zas fail. Sorry, zase som to vyfailil. Aj, dobre, idem. No tak nič. Toto sa mi presne stáva. Neviem, kam mám ísť. No, aspoň teraz som ich videl. Sorry za tie 4 alebo 3 faily, ale konečne som trafil. Jumper.
Goča. Titanic 2. A zase také veľké to nie. Čuste a budúce.